Aloe vera je hitom. Výťažky z tejto rastliny sa používajú takmer v každej kozmetike, ale aj v liekoch. Vraj sa ňou natierala už Kleopatra a vraj ňou potierali Krista, keď ho sňali z kríža. My sme zistili, čo je na tejto bežnej rastlinke také zázračné. Aloe vera nie je kaktus, ako sa mnohí domnievajú, ale ľaliovitá rastlina voľne rastúca v púšti. U nás prirodzene nerastie. Aloe vera je registrované ako potravinový doplnok. To znamená, nemali by sme príliš hovoriť, že to má nejaké medicínske účinky. Na druhej strane existuje celý rad veľmi dobre vedecky podložených štúdií aj dokumentovaných prác, ktoré svedčia o účinkoch aloe vera. Aloe teda odporúčajú najmä na očistu organizmu a posilnenie imunity. Má údajne tiež protialergénne účinky a vraj pomáha aj pri širokom rade ochorení. Všetko, čo je pozitívne na naše telo, tak aloe vera zosilňuje a všetko, čo je negatívne, tak aloe vera zoslabuje. Celkové aloe vera obsahuje viac ako 200 biologicky aktívnych látok. Je veľmi dôležité povedať, že pokiaľ chceme aloe vera používať na vnútorné používanie, tak to musí mať túto konzistenciu. Proste aloe, čistá ako voda, jednoducho nemá účinky, ktoré mať má. 90%, viac ako 90% aloe vera je totiž voda. A práve tá voda je dôležitá, je zaujímavá, totiž to celý rád mechanizmov účinkov aloe vera je založené na zmene polarity vody. Pri výbere produktov však buďte opatrní. Pravé aloe je obsiahnuté len tam, kde vás na to upozorní logo Svetovej organizácie Aloe vera. Dnes je čoraz viac produktov na trhu a naozaj by sme si mali všímať kvalitu. Kvalitné aloe nikdy nie je lacné, pretože toho sa až tak veľa nerodí. Naše babičky pestovali aloe vera, pretože tedy boli iné časy, ale jednak si treba dať pozor na zámenu aloe vera s rôznymi kaktusmi alebo z agave, ktoré sú vysokotoxické. Aloe, ktoré možno máte doma aj vy, nikdy nepoužívajte na vnútorné použitie. Jeho kôra totiž obsahuje určité toxické prvky. Čiže ak chceme dosiahnuť nejaké zlepšenie zdravotného stavu v rámci prevencie, tak by sme mali používať aloe na vnútorné používanie len certifikované a kvalitné. A pokiaľ máme doma tú rastlinku, tak sa dá použiť pri odreninách, pri menších ranách, pri popáleninách. Ten účinok je dobrý, ale v podstate u nás sa nedá vypestovať rastlina, ktorej dužina by sa dala použiť.